Mně za každé dievča páči Katka, Marka, lebo Anči, za to veru ozaj nemôžem. Keď sa na mňa pekne pozrie, srdce za mi i hneď zobrie, ani za to ozaj nemôžem. Každý večer poviem si už pokoj s dievčaťom, keď však ráno prvú stretnem, už som za šaftom. Mne sa každé dievča páči, Katka, Marka, lebo Anči, za to veru ozaj nemôžem. Všade, kam František Di Barbora prišiel, prinášal pohodu a dobrú náladu. Ja som si vždy vážil a vážim ľudí, ktorí si ctia humor a statočnú prácu. Pani Krížiková, vy ste ho dobre poznali. Dlhé, dlhé roky ste hrávali s ním na scéne Národného divadla. Aký podľa vás bol František Di Barbora? Nož, aký bol? Povedala by som, bol vždy grand. Galantný, taktný k ženám, férový, prívetivý a láskavý ku každému. Hmm. Viete, ako ho volali? Gentleman z Manderláku. Z Manderláku? A prečo? Viete, veľa rokov býval so svojou rodinou, teda s manželkou Kvetkou a synom Miškom, na 9. poschodí vtedy najvyššej budovy Bratislavy v Manderláku. Zlé jazyky vtedy hovorili, že niekoľkokrát šiel z činohry Slovenského národného divadla do Manderláku taxíkom. Taxíkom, taxíkom, domov vždy chodí správny muž. Keď polnoc odbila a žena rozmilá, čaká ťa už. Bol by som doma dávno peši, nerobila by žena krik. Však i keď ona za vše hreší, ty nebehaj nikdy peši, počkaj si len na taxí. Taxíkom, taxíkom, prišiel som k žene v nálade. Opitý som na mol a poviem, že som bol na porade. Taxíkom, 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 taxíkom. Viete, František Di Barbora mal Bratislavu naozaj veľmi rád a bol na ňu aj patrične hrdý. Veľmi chcel, aby bola krásna, čistá, pohostinná. Hnevalo ho, keď videl na uliciach špinu, neporiadok alebo neochotu ľudí, najmä v obchode. Zveme vás na malú túru do Prešpurku, na kultúru odhalíme život holý, i keď to sem tam zabolí. Je to tak, veru tak, každá pravda kole zrak. Je to tak, veru tak, každá pravda kole zrak. Ladies and gentlemen, mesdames, messieurs, this is a beautiful schönste Vares in ganz Europe. Una nalavo, Bratislava. Ako vidíte, pre veľkú hmlu nič nevidíte. Prechádzam na históriu mesta. Ako vieme, rozoznávame tri doby Bratislavy. Dobu kamennú, dobu železnú a dobu elektrickú. Ako to elektrickú? Keď ľudia dlho čakajú na električku, tak hovoria, to je doba. Je to tak, veru tak, každá pravda kole zrak. Je to tak, veru tak, každá pravda kole zrak. Vy asi viete, pani Krížiková, ako prišiel František Di Barbora k takémuto u nás dosť nezvyčajnému priezvisku. A viete, že viem. Jeho pán otec bol Talian. Pôvodne sa volal Giacomo di Barbara. Na Slovensko prišiel pred prvou svetovou vojnou a usadil sa v Ivánke pri Bratislave. Tam sa aj oženil. Ale neskôr sa presťahoval do Bratislavy a zamestnal sa na železnici. A ako správny Talian miloval bambíny, teda deti, a malých neurekom. Osmoro! Ferko bol tuším 7. v poradí.
Po talianskom otcovi zdedil príjemný zamatový hlas, lásku k spevu a hudbe. Tá noc vošla bránou tajnou, tak jak dnes to vidím, bol spen dom tu stál. Čas si klakol k nám, námet na román sa v nás chvel jak zvon a svet sotva už dýchal. Tá noc vošla bránou tajnou, bolo to dávno, náš čln prúd už vzal. Dnes je to len rozprávka. No povedzte, nebol rodený spevák? Spieval operetné i operné sóla i duetá, ale aj šlágre, kuplety i paródie. No samozrejme, v prvom rade bol vynikajúci herec. No tak to bolo tak, že keď ja som nastúpil v 38. roku do Národného divadla, tak naše divadlo malo aj operu, aj činohru, aj operetu, aj balet. Tak som nastúpil do činohry ako absolvent akadémie a hral som tam 3 roky. A pretože ja som bol zvedavý na všetko, čo sa v divadle robí, tak po 3 rokoch som odišiel do operety. Tam som bol 3 roky a pretože som rád spieval, rád som mal hudbu, tak som potom aj v opere spieval, dokonca som operu aj režíroval. No a chcel som ešte skúsiť balet, ale to mi už nedali. Nie. No a tak som sa potom vrátil do činohry a od tej doby som v činohre. Do dnes. V Senke v cirkuse si František Di Barbora zahral cirkusového principála a Jozef Kroner klauna Bimba. Prečo máš ty, Bimbo, opicu skoro každý deň, ha? Joj! Chudobný človek, hotová opica. Len nezahováraj, Bimbo. Aj včera si prišiel pekne zrichtovaný. Ale žirafie kopyto, pán riaditeľ. Ako ste len na to prišli? No, sám si sa k tomu priznal. Pán riaditeľ, hada by ste neverili všetkým somarinám, čo človek natára, keď má opicu. Bimbo. Bimbo, táraš samé hlúposti. Ja sa iba usilujem, pán riaditeľ, aby ste mi rozumeli. Teda ja sa z teba, človeče, jedného krásneho dňa zbláznim. Krásneho dňa? Prosím vás, neviete, slečna, je dnes krásny deň, je? Bimbo, no. Toho tvojho tárania mám už viac než dosť. Pošlem ťa na dlhú cestu po mori. Dúfam, že tá loď stroskota. Pán riaditeľ, nechcem vám kaziť náladu, ale žirafie kopyto, robíte si zbytočné nádeje. No, že zbytočné? Ty predsa nevieš plávať, Bimbo. To naozaj neviem, ale viem volať o pomoc v mnohých rečiach. Pomoc, prišli opice! Raďujme sa! Direktor, svetle ráb, stojím sám, posledný večer dnes pre vás hrám. V svetle ráb, stojím sám, s obrazou všetkých hier prázdny rám. Závoj slz skrýva úsmev, najťažšia hra sa hrá, nikto s nám nezbadá, že aj smútok smiešný klaun má. Posledný potlesk znie stratenou ozvenou dávnych liet. V svetle rám zostal sám,
velký klaun, starý klaun, smutný klaun. Obľubu a uznanie si získal predovšetkým ako divadelný a kabaretný komik. Áno, komik. Hrala som s ním vo mnohých komédiách, aj v silvestrovských programoch rozhlasu, televízie, v estrádach. Ale poviem vám, že on aj humor robil bravúrne, s jeho vlastným šarmom a eleganciou. Ani v divadle, ani na pódiu nikdy nenadbiehal obecenstvu a zlému vkusu. Nikdy nešiel pod svoj úroveň. Jeho humor bol veľmi milý, láskavý a dobrosrdečný. Viete, že on si nedokázal robiť posmech z nikoho. Vždy bol láskavý. Čo neznášal, to bola vulgárnosť. Mal rád inteligentný humor, najmä situačný, lebo bol majstrom improvizácie. To tak jednoducho bolo mu to dané Bohom. Za tie roky, za tie 3 roky, čo spieval v operete, vytvoril vyše 20 postáv. Napríklad Senoviča v Poľskej krvi, alebo Neguša vo Veselej vdove. A strašne miloval operu. Viete, že on chodil na operné predstavenia do Prahy, do Viedne, ba niekoľkokrát aj do milánskej La Scaly. Môže byť človek blažený, a preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Nie, žiadna zima nedostane, ja radšej zahrapať sa dám po čiernu zem. Hej, mne dobre je na zemi, hej, kým pokoj mám od ženy. Len bez ženy môže byť človek blažený, a preto ja sa nikdy ženiť nebudem. A preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Oh yeah. A preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Ale nie, nie, on to s tým neženením nemyslel vážne. Ferko mohol byť blažený len so ženou, teda so svojou manželkou Kvetou. Zoznámil sa s ňou na divadelnom zájazde v Liptovskom Mikuláši. Pani Kveta tam bola profesorkou slovenčiny a francúzštiny na gymnáziu a dokonca hrávala aj v ochotníckom súbore. Boli teda spriaznené duše. To jej kedysi naspieval populárny superhit o sladkej Kristínke. No a tento šláger o Kristínke mu potom prischol, až sa mu zažiadalo zbaviť sa ho. Ako ináč? Paródiou. Raz vám vyklíčila vo mne rastlinka, ukázala na mňa, to je on. Povedala, ja som Kristínka, no a ty mi budeš manželom. Pred domom stál na chodníku sťahovák, na ňom bola firma Usi v tom. Kristínka mi zasadila spodný hák, no a dodnes som jej manželom. Každý deň ma jak sladučká pralinka presviečala, Ferko, mne vždy ver. Šepkala mi, ja som tvoja Kristínka, tak sa staraj, nemáš na výber. Odvtedy som stokrát padol, stokrát vstal, tisíckrát vystriedal vojnu mier. 100 000krát som sa o Kristínu bál, miliónkrát som jej utiec chcel.
som len muž a tak aj malá pusinka. Zlomila ma vždy jak váno prúd. No a tak by dodnes prischla Kristýnka. A vy máte teraz vyniesť súd. Zmerajte mi puls, IQ i bicepsy. Nenájdete žiadnu skulinku. Ja vás všetkých i hneď pozvem na Pepsi. Ak zničíte vo mne Kristýnku. Dúfam, že dnes vo mne navždy zaspinká moja tajná láska spred rokov. A zabudnem navždy meno Kristýnka a nebudem už jej otrokom. Prečo cítim v ústach zase pralínku? Prečo sa jej stále neviem striasť? Nech už čert uchytí celú Kristýnku. Pomôžte mi, ako sa mám nájsť. O sile jeho hereckého talentu svedčí aj to, že dokázal vynikajúco zahrať nielen komické role, ale aj tragikomické, dramatické i charakterové. Za pol storočia účinkovania v Národnom divadle a na Novej scéne vytvoril vyše 200 postav. Spomeniem aspoň niektoré. Také vynikajúce: Smrďakov v Bratoch Karamazovcov, Evans vo Veselých paničkách z Windsoru, v tomto predstavení som hrala, bol úžasný. Chlestakov v Revizorovi, Gruml v Skrotení zlej ženy a tak ďalej a tak ďalej. O jednu vec musím ešte spomenúť. František Di Barbora spolu s Martinom Gregorom a ďalšími stál aj pri zrode Novej scény. Ja som bol jeden z tých, ktorí budovali toto divadlo aj po tej technickej stránke. Viete, že taká situácia nastala pri premiére, že premiéra bola, myslím, stanovená na 8 hodinu, alebo na pol 8, neviem. Nie, presne, na pol 8. Na pol 8, no. O 7:15 večer, v deň premiéry, ešte zvárači zvárali portál. O pol 8 aj 10 minút nám zhorel regulátor. Tam bol oheň, tam normálne horelo. Ano, tam boli herci, a všetci sme hasili a tam Laco s Nebožkou Bancikou hrali milostné dueto. Ja som tam pracoval normálne pomáhali, aby sa dostavili. Elektriku som zavádzal. V noci sa to robilo. Tak sme žili všetci. Scénka z rozhlasového Silvestra o Láska, láska. Láska po anglicky. Aký je podmaní mi dnešný večer, darling? Yes, darling. Ako žiaria hviezdy, darling. Yes, darling. Krásny je tento starobylý zámok, darling. Yes, darling. Dnes sme teda prvý deň manželia, darling. Dnes, yes, darling. Máme pred sebou krásnu noc. Však, darling? Yes, darling. Budeme sa božsky cítiť. Však, darling. Yes, darling. Už som kázal lokajom, aby vložili fľašu s teplou vodou do tvojej postele, darling. Láska po taliansky. Ja? Ty! Ale... Viem. Nikdy. Včera. S kým? S Giuseppom. Nezmysel. Lucia! Pouš! Klameš! Somár! Klameš! Klebety! Klameš! Nikdy! Klameš! Ja? Ty! Ja? Ty! S kým? S Giuseppom! Nie! S Giuseppom! Nie!
teda? S Frančeskom. Hop, hej, ešte mi srdce hlaholí. Hop, hej, videl som dievča na poli, že bola štíhla ako ihla sami Marí. Hop, šup, hramola trávu na poli, hop, šup, oblečená len na poli. Získať ju veríme, že sa mi podarí. Týna, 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 aha, ty najväčší mi pôsobíš vôľ. Vidia sa v dašti, ostanem ja vždy stáť ani kvôľ. Týna, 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 aha, Týna mi zelená býva z jary. Chovám sa skromne, však ona po mne hrable šmarí. Vidli šmarí, že som starý. Láska po slovensky. Krásny večer, taký romantický. Jo, pardon, prepášte. Moje meno je Buchtička. No. A teraz, keď sme takí starí známi, iste nebudete mať nič proti tomu, keby som vás pozval do kina. Mám náhodou dva lístočky. Nebojte sa, budeme celkom sami, tam v kúte vzadu. Nikým nerušený, hrajú slovenský film. Na ceste do Zvolena stála slečna Mariena a čakala a kývala a spievala si tralala a čakala a spievala a ešte 16 nemala a spievala aj v aute ako keď klbežla bude. O nespievaj jak papagaj a súcit maj, jaj, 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 jaj. O nespievaj a súcit maj. Tvoj spev je peklo a nie raj, nehovor pravdy boľavé. Ak nechceš to stať po hlave, hozno stal som aj papeko poza uši, odma ruši. Hozno stal som poza uši, poviem aj čo sa nesluší. Hozno stal som aj papeko poza uši, neúrekom. Hozno stal som poza uši, poviem vždy čo mám na. Raz nám rozprával, že on mal vlastne v živote veľké šťastie, lebo vždy bol v správnom čase na správnom mieste. V divadle, v rozhlase, v televízii i vo filme. Na plátnach kín sa objavil v takmer 90 filmoch. Štvorilka Šťastie príde v nedeľu, Skalný vo vsajde, Katka, Smrť prichádza v daždi, a to by som dlho musela menovať. Ale mne sa hlboko vrila do pamäti jeho postava Hermana Týleho v bielikovom filme Vlčie diery. Vtedy to bolo vysoko hodnotené aj našou kritikou. To bol naozaj herecký koncert. On hral vlastne vo všetkých bielikových filmoch, okrem jedného. No aj to o niečom svedčí. Raz sme hrali jednu hru, volalo sa to Tri dvojčatá. A ja prichádzam na javisko ako prvý. A javisko je prázdne, len tam stojí jeden kufor, ktorý mám zdvihnúť a odísť s ním do zákulisia. Potom sa vrátiť a začína hra. No, tak niekoľko repríz to bežalo riadne, normálne. Až jedného dňa som prišiel, chcem dvihnúť kufor a nejde od zeme. Tí darebáci mi ho priklincovali o zem. František Di Barbora monológu Odtučňovacia kúra. Asi pred pol rokom som zistil, že môj neodolateľný pôvab sa stráca. No, dievčatá prestali za mnou šalieť. Keď som sa chcel dozvedieť, čo je toho príčinou, zistil som, že moje oblé tvary. No, moje brúško, skrátka. Tak som začal robiť otučňovacú kúru. Jediné, čo mi môže pomôcť, je pohyb. Začal som hrať volejbal. Hneď v druhom sete pri smeči som sa zachytil do siete a pred obesením ma zachránil iba neutrálny rozhodca. Pri
pri tenise som si raketou vytlkol zuby. Potom som sa vrhol na kanoistiku a z hrona ma vyťahol akýsi drevorúbač z Pohorelej. Potom som začal hrať futbal. No, dostal som kameňom do hlavy, pôvodne určeným rozhodcovi, a v dôsledku čoho som potom zavesil šport na klinec. No tak svoju otušovaciu kúru som skončil v dezolátnom stave. V skutočnosti bol František Di Barbora veľký športovec a potom aj veľký športový fanúšik. Tak za mladí hrával hokej a neskôr futbal. Tak ja sa v tom veľmi nevyznám, ale tí, čo ho videli hrať, hovorili, že i na trávniku, i na lade bol veľmi, veľmi dobrý. Áno, on vedel baviť iných, ale vedel sa aj sám baviť. Ha, ako syn železničiara mal záľubu vo vláčikoch. No, tak ja mám až dvoch koníčkov. Jeden koníček je zbieranie gramofónových platní. Ja mám veľkú diskotéku, opernú a symfonickú. A ten druhý koníček, ja mám doma takú veľkú pivnicu. Tam mám dva pingpongové stoly a na tých dvoch stoloch mám vláčiky. Všetky je tri typy. No a najkrajšie na tom je to skladať, dávať to dohromady. So synom sme to robili jeden rok. Jeden rok sme to skladali a potom, keď bolo slávnostné odhalenie, zavolal som si manželku, aby sa prišla pozrieť, ako to behá všetko. Ono to nebehalo. A do dnes sa hrávate s tým? Ale pravda, že. Lenže najzaujímavejšie na tom je hrať sa s tým, ano. Ale rozoberať a skladať. Každýkrát inakšie dráhy, inakšie tunele, inakšie mosty, inakšie semafóry, lebo inak tam človek sedí a len tlačí gombičky a to behá, to stojí, to ide, to tamto, tamto, sem. Na sa to vykolají, potom to nejde, potom sa to potrhá, potom sa musí hľadať chyba. Tak najlepšie je to skladať a rozoberať. Navštívte našu vieku, všeličo tu pre vás máme, známe i neznáme. Čo máme, to dáme. Tu dúšok nálady, tam trochu smiechu. Pani Krížiková, teda čím podľa vás bol František Di Barbora? No, predovšetkým vynikajúci herec. Mág javiska. Milý, veselý klaun divadelnej rampy a estrádnych pódií. A zároveň veľmi dobrý človek. A férový kolega. Ja by som mu hneď udelila titul doktor humoris causa. Zanechal po sebe dielo, na ktoré sa nedá zabudnúť. Vyše 50 rokov rozdával jeden z najvzácnejších darov, čo dostal človek do vena. Smiech, radosť, pohodu. Na ňo sú ako vyšité verše básnika. Pripíšte k jeho chvále, že miloval tak strašne, neskonalé veci i vecičky tohto sveta.